Herec Alexander Bárta má okamžitú spätnú väzbu na svoju prácu priamo na ulici od divákov, ktorí sledujú nový život. A tie reakcie sú rôznorodé. Radio Gugu. Radio Gugu. Aha. Dobrý vkus. Či? To ste vy? Už nejaký ten čas je seriál Nový život na obrazovkách a vďaka svojmu príbehu a účinkujúcim hercom si našiel medzi vami, milí diváci, svojich fanúšikov. Aj herec Alexander Bárta, teda Paľo Cvikla, sa s postavou zžil. Toto meno vám už tak akoby prischlo za ten čas, ktorý sa vysiel Nový život. Pohukujú ľudia po vás na ulici takýmto menom? Nie. Nie, zatiaľ nie, ale odkedy sa spustil seriál, mám pocit, že tie odozvy sú pozitívne, čo myslím, že všetkých nás tvorcov to teší. A sa usmievajú na ulici, čo som teda akože rád, lebo je to vždy lepšie, ako keby sa na vás mráčili, alebo na vás splúli, alebo kričali. Takže som rád, ale ešte nevykrikujú žiadne mená alebo tak. Vecika. Sorry, nejde to. Mám niečo s kolenom. Futbalista, ktorého stvárňujete, aj sa venujete tomu futbalu, že máte radý šport všeobecne, alebo robíte ešte niečo, venujete sa niečomu, stíhate vôbec? Ale stíham, občas cvičím. Sú tak, ja v takých akože zvláštnych periódach. Mám periódu, kedy je to pravidelnejšie, potom sú periódy, kedy je to nepravidelnejšie. Teraz v zime som sa snažil troška lyžovať. Veľmi rád plávam a čo sa týka futbalu, futbal veľmi nehrám, ale možno, že aj k tomu dôjde, neviem. Ale kedysi som futbal hrával, myslím si, že som bol aj celkom šikovný. Trafili ste do bránky. Do lopty. A správne trefy mu idú aj v novom živote. Mimochodom, aktuálne už herci nakrúcajú jeho druhú sériu, takže núdza o skvelé, možno aj futbalové scény nebude. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Skvelý český komik Bolek Polievka sa vo svojich 70 rokoch rozhodol vstúpiť tretíkrát do Chomúta. Aj by sa patrilo, s Marcelou tvorili pár vyše 20 rokov a majú spolu 3 deti. Svadba bola dobre utajená, ľudia sa o nej dozvedeli až po paráde. Viac o obrade, ale aj krásne fotky novomanželov nájdete na webe Topstar.